Dobrý deň. Ďakujem. Vidím, že ste nejaký populárny. Ďakujem za predstavenie. V podstate dnes som tu nemal byť sám, mal tu byť so mnou pán Sotak mladší. Žiaľ, kvôli chorobe oboch detí dnes nemohol pricestovať. Čo je pre mňa osobne, ale myslím, že aj pre vás veľká škoda, pretože on ako profesionálny golfový hráč, ako golfový tréner a zároveň ako manažér golfového ihriska Grey Bear Thale je asi ten najpovolanejší alebo jeden z najpovolanejších ľudí na Slovensku, ktorý dokáže oceniť práve výhody používania dronov. Zároveň ihrisko Grey Bear Thale, okrem toho, že bolo prvým majstrovským 18-jamkovým ihriskom na Slovensku, tak aj ako prvé zaviedlo do používania ten koncept správy toho golfového ihriska za použitia dronov, ktorý vám o chvíľočku ukážem. S pánom Sotakom sme strávili veľa času práve pri testovaní a pri zavádzaní, takže snáď ho aspoň čiastočne dokážem v tomto zastúpiť. Aktuálne možno trošku o golfových ihriskách. Aktuálne ich na Slovensku máme 27. Pre porovnanie v Českej republike je ich 107 a v takom Anglicku takmer 1900. Žiadne dve ihriska pritom nie sú rovnaké. Majú rozdielne typy trávnikov, rozdielnú úroveň tej starostlivosti o trávniky. Sú v rôznych podmienkách. Čo majú ale všetky spoločné je, že 50 až 60% nákladov, ktoré ročne vynakladajú, smeruje práve na udržiavanie samotných trávnikov. Musia to robiť teda efektívne, musia využívať tie zdroje, ktoré majú na to, čo potrebujú, a tie rozpočty nie sú nízke. Sú to obrovské sumy, ktoré sú vynakladané na tú starostlivosť. Pri menších ihriskách hovoríme o desiatkách tisíc eur, pri veľkých o stovkách tisíc eur a pri tých špičkových sa bavíme v radoch miliónov eur, ktoré idú práve na starostlivosť o trávniky. Nefunguje. V čom sú najväčšie problémy, s ktorými sa potýkajú? Asi každý má doma nejaký kúsok trávnika. Keď si skúsite predstaviť, že by ten váš trávnik mal 100 až 200 hektárov, že by sa vám po ňom premávali každý deň ťažké mechanizmy, ktoré slúžia jednak na údržbu, ale hovoríme aj o golfových vozíkoch, že by sa vám po ňom prechádzali hráči, ktorých úlohou je čiastočne pre dobrý odpal ten trávnik nejakým spôsobom poškodiť. A zároveň, čo je špecifikom práve aj golfového ihriska Grey Bear Thale, ktoré sa nachádza v chránenom území, nesmiete pri starostlivosti použiť žiadnu ťažkú chémiu a nesmiete zakročovať proti nejakým škodcom, ako sú jazvece a podobná zver. Takže tie problémy, ktoré majú, sú obrovské. Prečo práve drony? Prečo práve im by mali pomáhať drony? Jednoznačne z tých rozhovorov aj s pánom Sotakom ako manažérom, aj s jeho správcom, ale aj s mnohými inými, pretože spolupracujeme s viacerými golfovými ihriskami na Slovensku. Jednoznačne za veľké pozitívum považujú pohľad zhora, čo je pri dronoch často omielaná téma. Odhalia zhora veci, ktoré zo zeme človek nemá šancu vidieť. Sú to rôzne stopy po poškodeniach spôsobené nesprávnym vedením golfového vozíka po trave, nazval by som to tak diplomaticky. Obrovská výhoda, ktorú ale objavili počas tej spolupráce, sú multispektrálne a termálne dáta, čo znamená, že zrazu správcovia a manažéri ihriska majú informácie, ktoré sú za hranicou toho, čo je možné vidieť zo zeme a voľným okom. Plus teda výhodou je pri pravidelnom monitoringu toho ihriska aj sledovanie nejakého vývoja v čase. Ak sa pozrieme na riešenie, ktoré sme my pre nich pripravili, v úplnej skratke je to pravidelné monitorovanie, je to spracovanie a vyhodnotenie dát a ich vizualizácia smerom práve k správcovi, ktorý s tými dátami pracuje.
Znie to jednoducho, na úvodných prezentáciách na viacerých ihriskách sme sa stretli, pretože toto je slajd, ktorým zvykneme začínať tú prezentáciu. Sme sa stretli s takou vetičkou, že toto už sme tu mali, alebo toto už nám niekto ukazoval, toto poznáme. Skúsim vám teraz možno v skratke vysvetliť, v čom si myslíme, že ten náš prístup je iný a konec koncov tá spätná väzba, ktorú máme od ihrisk, ktoré to zaviedli do praxe, to naozaj je niečo iné. V zásade za celým týmto projektom, nazval by som to, stoja dve čisto slovenské firmy a dve softverové riešenia, ktoré takisto sú čisto slovenskými riešeniami. Je to spoločnosť Geodron, ktorá sa zaoberá leteckými a geodetickými prácami prakticky všetkých druhov. Je to naša spoločnosť UAVIS, ktorá okrem toho, že drony predáva a realizuje letecké práce, podielala sa na množstve slovenských aj európskych výskumných projektov, ktoré boli zamerané na diaľkový zber údajov a špeciálne aj na multispektrálne dáta. A okrem toho UAVIS má veľmi blízky vzťah práve k softverovým spoločnostiam, ktoré vytvorili jednak analytickú platformu GeoVio, ktorá slúži na spracovanie, vyhodnotenie, analýzu, ale aj uchovávanie tak dronových, ako aj satelitných dát. A na záver je to tá tvár, ktorá tomu, alebo ten produkt, ktorý tomu projektu dáva tvár, je to mapový portál Mapsfy, ktorý je vlastne určený pre verejnosť, čo znamená, že ktokoľvek môže na tú stránku ísť, pozrieť si tam mapové vrstvy. Sú tam zhromaždené v zásade všetky verejné mapové vrstvy, ktoré sa na Slovensku, ale aj v Čechách dali dať dohromady, kataster, LPIS, satelitné mapy, ortofotomapy, v zásade všetko, čo patrí do mapy. S tým, že tento produkt bol upravený tak, aby správcovia ihrisk mali samostatné konto, kam práve tie dronové dáta pribudnú. Ak sa pozrieme na ten obrázok, naše skúsenosti problémom väčšiny klientov, a teraz nehovoríme len o golfových ihriskách, nie je ani tak to, že by žiadne dáta nemali. Problém je skôr v tom, že tie dáta majú v stave, že ich nedokážu plnohodnotne využívať. Ak sa bavíme o nejakom manažerovi ihriska, predstavte si v kancelárii ortofotku, ktorá je vytlačená, zavesená na stene, podklady od geodetov, ktoré sú na USB kľúči niekde v zásuvke a v počítači PDF mapové podklady, ktoré ani nevedia, že majú. Takže úplne na začiatku spolupráce je vždy to, že všetky tieto podklady vlastne dáme dohromady, zdigitalizujeme a umiestnime ich práve na Mapsfy, tak, aby následne bolo možné ich ľubovoľne kombinovať a pracovať s nimi spolu s dronovými dátami. Takže keď sa pozrieme na ten obrázok, najvrchnejšia časť je v zásade technická mapa daného ihriska, ktorá obsahuje jednak trasy závlah, mobiliár, kadiaľ vedú chodníky, elektrifikácia, v zásade všetko, čo sa na ploche toho ihriska nachádza, majú veľmi presne zakreslené. K tomu teda pravidelne pribúdajú multispektrálne dáta, termálne dáta, ortofotka s tým, že zjednocujúcim prvkom sú ešte navyše veľmi presné geometrie ihriska, ktoré sú na mieru toho, čo ten správca potrebuje. Niektoré ihriska preferujú aktuálny stav, niektoré si skôr tie geometrie upravujú na nejaký želaný stav, ako by tie trávniky v budúcnosti mali vyzerať a snažia sa vlastne k tomu dopracovať. Ale v zásade to je to, čo potrebujú, dostať všetky dáta na kopu. Ak sa bavíme o tom, akým spôsobom sú dáta získavané, prakticky my tým, že DJI drony predávame, aj ich sami samozrejme používame. Sú v zásade dve možnosti. Niektoré ihriska preferujú, aby im tie dronové dáta niekto zozbieral za nich. My využívame setup, ktorý je označený ako 1, to znamená dron DJI M300, kamera Micasense Altum a DRTK 2, taktiež od DJI.
Niektoré ihriska práve naopak preferujú, ak už majú nejakého pilota, ktorý pre nich pracuje, nákup nejakej vlastnej techniky, ktorá nespôsobí nejaký veľký prievan v rozpočte. Takže oni skôr potom preferujú sami pre seba taký menší setup, ktorý ale je rovnako použiteľný, to rozlíšenie je možno trošku nižšie, ale spĺňa to všetky požiadavky. Všetká tá technika je na profesionálnej enterprise úrovni a spĺňa tie najvyššie predpoklady alebo požiadavky na kvalitu. Keď už sú dáta zozbierané, to, čo je v zásade veľkým rozdielom, ako my pristupujeme k tým dátam, je, že spolu so správcom ihriska najskôr niekoľkokrát sedíme, ako si vlastne on predstavuje tú údržbu ihriska, pretože starostlivosť o trávnik nie je rovnaká na celej ploche toho ihriska. Na greene, čo je tá časť, kde sa vlastne nachádza tá samotná golfová jamka, musí byť trávnik dokonalý, takže tie očakávania aj požiadavky na ten úsek ihriska sú samozrejme najvyššie. Okolitá tráva samozrejme môže mať tú kvalitu o niečo nižšiu. Samozrejme, snahou je, aby bol trávnik všade dokonalý, ale tie požiadavky sú rozdielne. Čo znamená, že platforma Geovio v prvom kroku, potom ako sú tie surové snímky z drona spracované tým klasickým spôsobom, čo znamená, že vznikne nejaká ortomozaika, tie dáta sú orezané presne podľa špecifík správcu, čo znamená, že dokážeme veľmi presne vyhodnocovať na základe určitých algoritmov požiadavky alebo vyhodnotiť kvalitu a kondíciu samostatne za každú z kategórií tých jamiek ihriska. Takto nejak to vyzerá v mape. Toto konkrétne je snímkovanie ešte z apríla, to bolo prvé snímkovanie sezóny. Vidíme multispektrálne dáta, na nich preložené geometrie ihriska. Čo je podstatné, toto je to, čo vníma správca ihriska. Vidíme tam fotografie, tak to vyzerá zo zeme a vidíme, akým spôsobom tie problémy, ktoré trávnik má, sú viditeľné na mape. Toto je to prvotné využitie, že správca si dokáže pozrieť, kde ten problém je, dokáže ho lokalizovať, dokáže určiť, ako veľmi je ten problém rozšírený a dokáže spätne, ak si pozrie dáta, vie spätne vyhodnotiť, či sa ten problém nejakým spôsobom rozšíruje alebo nie. Nadstavbou k tomu a to, čo je vlastne výhodou jednak produktu Geovio a Mapsfy je, že tamto u nás nekončí. Všetky tieto multispektrálne dáta sú pretransformované do zrozumiteľného jazyka. Čo znamená, že správca ihriska nemusí byť ani dátový analytik, nemusí vôbec nič vedieť o nejakých vegetačných indexoch, o multispektrálnych dátach a tak ďalej. V zásade správca pri pohybe na ihrisku vyťahne mobilný telefón, prihlási sa na Mapsfy, zameria svoju polohu, klikne si na nejakú časť ihriska a k tej konkrétnej časti ihriska jemu sa vlastne zobrazia zjednodušené, ani nezjednodušené, ale prehľadné informácie o tom, v akom stave sa tá konkrétna časť ihriska nachádza. S tým, že si dokáže jednoducho porovnať aj, ako tá časť ihriska vyzerá v porovnaní s ostatnými jamkami na ihrisku. Čo znamená, že vidí, ktorá jamka je na tom najlepšie, ktorá je najhoršie, kde približne sa to pohybuje, ako vyzerá priemer. A to zase dáva základ na pokročilé štatistiky, ktoré má taktiež k dispozícii. Pretože pre toho správcu je dôležité vedieť aj to, ktorá jamka je na tom najhoršie, ktorá je na tom najlepšie, ale podstatný je aj ten rozdiel, čo vidíme v tej tabuľke vpravo, aký veľký je rozdiel medzi najlepšou a najhoršou, či sa ten rozdiel v čase zmenšuje alebo zväčšuje, koľko jamiek má pozitívny trend vývoja, koľko negatívny trend vývoja, tak ďalej. Čo znamená, že má v podstate na dosah ruky vo svojom vrecku, má kompletný prehľad o tom, kam sa to ihrisko uberá a v prenesenom zmysle slova naopak manažér toho ihriska vie veľmi presne, kam
tie peniaze, ktorých nikdy nie je veľa, kam ich má usmerniť tak, aby efekt tých vynaložených prostriedkov bol čo najvyšší práve tým, aby sa zmenšovali tie negatívne javy, ktoré tam sú. Takže to bolo v skratke všetko. Myslím, že som to stihol presne za 15 minút. Zakončil by som to možno, pán Soták mi prizvukoval, aby som použil jeho citát, ktorý mi povedal, keď sme to zaviedli do praxe. Ten jeho citát bol: vítajte v budúcnosti greenkeepingu. Takže evidentne bol z tej spolupráce spokojný. Ďakujem vám za pozornosť a ak by boli nejaké otázky, nájdete nás vonku v stane. Takže, ďakujeme aj my veľmi pekne.